Od dna bol kačičky hlavičky domček už starý, lebo stále jej tam vypadávala elektrina a steny už boli staré. Preto kačičku hlavičku Mou a Muška s Tuleníkom ubytovali u nich. A teraz si Mou na druhý deň uvedomil, že by mal ísť s Muškou a Tuleníkom kačičku hlavičku privítať. Povedal svoj plán Muške a Muška to povedala zase Tuleníkovi. Ale ako to máme spraviť, keď kačička stále je iba vnútri? Opýtal sa Tuleník a Muška Moua. Spravíme to tak, že jej povieme, že máme málo vecí. A to je pravda, že máme málo vecí. A kačička rada chodí do obchodu. A práve není víkend. Cez víkend kačička je doma. To je pravda, povedali si navzájom. A Tuleník išiel o nákupe povedať kačičke hlavičke. Ja rada chodím na nákup, potešila sa kačička hlavička. Tuleník jej napísal nákupný zoznam a kačička sa vydala do obchodu. Medzi tým už chystali Mou, Muška a Tuleník oslavu. Tuleník prichystával taniere, picie a poháre, Mou zase nafúkaval balóny a Muška zase zabalovala darčeky. O chvíľu to už bolo hotové. Zásli svetlo v obývačke a čakali na príchod kačičky. Kačička došla do obývačky, lebo sa už vrátila z nákupu. Ste tu? Zvolala, ale nič sa neozvalo. Ale v tom sa zažilo svetlo a ozvalo sa prekvapenie. Čo to má znamenať? Opýtala sa kačička. Chceli sme sa privítať, že si k nám prišla bývať, povedali všetci traja naraz. Tak to je od vás veľmi milé, povedala im kačička hlavička. Tak pili a jedli a nakoniec išli spať ako ostatné zvieratká.